No neuveríš mi, čo som sa zas dopočul. Vraj ak jazdíš na elektrickej kolobežke, tak nie si správny chlap. No povedz mi, nenazlostí ťa to? Celý čas sa snažíš, pracuješ na sebe. Prešiel si dlhoročnou cestou sebarozvoja, tvoje sebavedomie narástlo a konečne žiješ tak, ako si vždy chcel. No zjavne, to všetko bolo márne, keďže všetku tvoju snahu zneguje elektrokolobežka. Neviem presne zadefinovať to, čo je chlapské, avšak rozhodne viem, čo chlapské nie je. Kafrať ostatným chlapom do života. V poslednej dobe sa často skloňuje pojem toxická maskulinita. Každý ju definuje inak, preto ti poviem, ako som tomu pochopil ja. Hovorí o tom, že pokiaľ nedodržiavaš jediné a pravé mužné stereotypy, tak nie si pravý chlap. Čiže zabudni na hybrida alebo dokonca elektrické auto. Správny chlap má diesel bez DPF-ka s džuravým výfukom. Staráš sa o seba a zdravo sa stravuješ? Opäť. Správny chlap musí mať minimálne obezitu 1. stupňa. Možno sa nad týmito prirovnaniami zasmeješ, no je to naozaj tak. Chlapa v žiadnom prípade nedefinuje to, na čom sa vozí, alebo to, ako sa stravuje. Aj keby som chodil do roboty na skakacím denku, je to čisto moja vec. Najmä keď sa k elektrickému autu najviac vyjadruje ten, kto v ňom v živote nesedel. Asi 2 roky dozadu som na pár dní mal na testovačku hybridné BMW. Nikdy predtým som sa v ničom podobnom neviezol a preto som bol zvedavý. Autá mám samozrejme rád a tak som sa prvej jazdy nevedel dočkať. Poviem ti, bolo to naozaj niečo výnimočné. Spotreba dosť symbolická, no napriek tomu značný ťah elektromotora. O tom, či to je alebo nie je ekologické, rozprávať nebudem. To je úplne iná téma a tuto ju rozoberať nechcem. Tu narážam čisto na jazdeckú stránku. Podstatné je to, že auto ma v žiadnom prípade nenudilo a rád by som si takú jazdu zopakoval. Preto vôbec nerozumiem tomu, prečo má niekto voči takýmto autám predsudky. A hlavne, kto zadefinoval, či takéto auto je alebo nie je mužné. Dáva ti to logiku? Na jednej strane ti toxickí influenceri rozprávajú o slobode a o chvíľku na to ti ju zoberú tým, že ti nadiktujú, čo môžeš a čo nie. Ako som povedal, nepoznám presnú definíciu mužnej veci. No definícia presného opaku je urážanie iných za ich slobodné rozhodnutie. Ak sa tu už máme baviť o tom, čo to znamená byť správnym chlapom, tak je to hlavne byť sám sebou. To znamená robiť to, čo sa páči mne, nie to, čo mi nadiktuje okolie. Nech je to čokoľvek. Keď to chcem robiť, tak to robím naplno. A je jedno, či sú to kurzy štrikovania alebo spoločenské tance. Naozaj ma mrzí, ako sa mnohí mladí muži dajú ľahko zmagoriť internetom. Majú niečo, čo ich baví, no vzdajú sa toho preto, lebo im to prikázala nejaká internetová celebrita. A tak sa z nádejného umelca, hudobníka stane akási paródia na chlapa. Taká, čo len slepo nasleduje to, čo jej povedia a možno to, čo ani robiť nechce. A to všetko so snahou byť správny chlap. V jednom videu som ti už spomenul, že v minulosti som niečo podobné robil kvôli dievčatám. Spomínané video nájdeš tuto hore, preto len v skratke. Keďže som bol dlhodobo single, tak som hľadal spôsob, ako zaujať dievčatá. A nakoniec to dopadlo tak, že som nemal ani jedno, ani druhé. Vrátil som sa nakoniec k tomu, čo ma bavilo a dievčatá prišli aj samé od seba. A teda, to isté by si mal aplikovať aj v tomto prípade. Ak ťa niečo baví a prináša ti to radosť, tak je to čisto tvoja vec. Venuj sa tomu bez ohľadu na blbé poznámky alebo dokonca odsudzovanie. Pretože, ako som povedal, nie je nič chlapskejšie ako byť naozaj sám sebou. A to aj v situáciách, kedy sa ti správni chlapi vysmievajú. Poznám x situácií, kedy si isté individuá práve týmto spôsobom kompenzovali svoju vlastnú neschopnosť. V živote nič nedokázali a preto jediné, na čo sa zmohli, bolo urážať. Na gauči, pred televízorom alebo v krčme, pri pive.
Tam predsa správni chlapi chodia však. Rozmýšľam, že som už povedal na dnešok asi naozaj všetko. Preto ti prajem, aby si dosiahol úspech v hocičom sa rozhodneš. A ak patríš do druhej skupiny, tak sa zamysli nad tým, či v sebe len nedusíš nenávisť k sebe samému. Ak sa ti video páčilo, určite mi hoď like a odber. A keď chceš byť ešte väčší frajer a vážiš si skutočných tvorcov, tak ma môžeš podporiť aj formou super vďaky alebo mesačného členstva. To nájdeš tuto dole po kliknutí na tlačidlo pripojiť sa. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoju podporu a pripomínam to, čo stále. Buď gentleman.